Súťaž vo vyrezávaní tekvíc sa spája so všetkými pravými halloweenskymi podujatiami. Túto aktivitu si prišli v nedeľu vyskúšať aj návštevníci zoologickej záhrady. Treba najprv vyrezať vršok a potom treba vnútrajšiok dať preč a potom dať do nej sviečku alebo dať jej úsmev. Ja si chcem urobiť zombíka. Museli sme najskôr vyrezať poklop, oči, nos a ústa. A ústa sme zabudli tam dať zuby, takže je to bábka bez zubov. Ty ako pomáhaš pri výrobe tekvice pre... Dávam pozor, aby sa odkedy porezala. Strašidelná noc je v zoologickej záhrade už vychýrenou akciou, ktorá aj v tomto roku prilákala množstvo návštevníkov. Program je vždy pripravený tak, aby si ho užili najmä rodiny s deťmi. V tomto roku ich zabával kúzelník Gabi. Strašidelná noc v zoo má svoje čaro aj vďaka kreativite návštevníkov, ktorí každoročne vytvoria tú pravú halloweenskú atmosféru. Pavučnice. Čo všetko si použil? Pavúky a umelú pavučinu. Bojím sa pavúkov, ale chcela som mať taký kostým. Kostra. Mačka. Ja som si kúpila želodenskový kostým. Lebo mamka chcela hľadať a sme to upili a sme zaplatili. A čo všetko také kúzelničky vedia? Vyčarovať. Wednesday. Aj máš rada rodinu Adamsovcov? Áno. Prečo tekvička? Tak, lebo sa mi páči. No ja som Ježi baba. Ja som taká baba nejaká. Ja som netopier. Kto vám pomáhal s výrobou kostýmov? Mamka. Mamka. Ja mám tekvičku, lebo sa mi páči a nemali sme iný oblek. Vy si sa zľakli nejakých detí a ich masiek? Zlákol som sa aj ja. Tak každý rok sú tieto kostýmy, a nielen detské, ale aj dospelí, čo máme radosť z toho, že sa takto zúčastňujú tejto akcie aj dospelí. Každý rok sú tie kostýmy, tie masky originálnejšie. Áno. Súčasťou podujatia je už tradične aj lampiónový sprievod, ktorý preverí, ako vedia deti zvládať svoj strach. Týmto sprievodom sa zároveň končí aj sezóna v zoologickej záhrade, ktorá bola v tomto roku o niečo úspešnejšia ako v tom minulom. Pre návštevníkov bude počas zimných mesiacov sprístupnený pavilón Aquaterra.